karitatívna akcia v tomto paneláku. Mm-hmm. Prebieha veľmi zvláštnym spôsobom. Dozvedela som sa jednu zaujímavú vec, len neviem, ako to Marcel myslel. A čo sa dialo v noci? Prečo? Aby si si ty ukojil svoje mužské ego, ja sa mám vzťahovať na Liptov? Keby si sa tam aspoň išla pozrieť, určite by sa tam zapáčilo. Včera mi do spálne nabehla Baška. Aj. Panelák. Dnes o 20:30 na Jojke.